Ešte rozhodnúť sa. No, ďakujeme. Ako som inak, takže takáto otázka, že čo plánujete v najbližšom období urobiť boj proti korupcii? Tak my dlhodobo v podstate každý jeden zákon, ktorý príde a venuje sa boju proti korupcii, tak podporujeme a hlavne ideme príkladom. SAS je strana, ktorá nemá žiadne korupčné kauzy a toho sa chceme držať. Pretože častokrát korupcia nie je o tom, ako je napísaný zákon, je o tom, ako sa človek správa. A my sa držíme toho dobrého masarykovského nebáť sa a nekrásť a myslím si, že to je častokrát tým najlepším protikorupčným krokom.